ti najviac páčia na našej škole? No, najradšej mám veľkú telocvičňu, učebňu 116 a gauče na škole. Kde najviac tráviš čas cez voľný čas a prestávky? No, väčšinou som v triede a tam sa rozprávam s kamarátkami, alebo chodím keď tak na gauče, alebo do bufetu. Dobre, ďakujeme. Ahoj, ktoré miestnosti a učebne sa ti na našej škole páčia najviac? No, tak enviro učebňa a informatická učebňa. Kde cez prestávky a cez voľný čas najviac tráviš čas? No, buď v triede, teda sa rozprávam s kamarátmi, alebo pred skrinkami, ak máme lavičky. OK, ďakujeme.